Čaute priatelia, vítam vás zase po dlhej dobe a ako ste hlasovali u mňa v anketke, tak máme tu opäť týždenné vlogy, sa vracajú, uvidíme na ako dlho, ale začíname takto v nedeľu. Máme týždeň pred Telekom Night Runom a týždeň pred mojím Birel 10K v Prahe. A dnes som mal taký jeden z posledných ladiacich, respektíve nejakých smerodajných tréningov na to, akým štýlom by mohla tá desiatka odpaliť. Dneska som mal 4-3-2-1 v tempe 3.35, 3.30, 3.20 a posledná mala byť rýchlejšie, ale tu pri týchto mostoch mi to skočilo tak akože nejako divne, ale dajme tomu, že som išiel 3.15. Tréning paráda, fúka ako blázen, môžete vidieť na vrtuľke, že fúka ako blázen. Behal som tu s Ríšom Moravcom, ktorý sa posral, musel zdrhnúť, takže tie najhoršie úseky som si už odkrútil sám, ale vyzerá to pomerne fajn. Keďže je to Adidas beh, tak som vyťahol raketky Adios Pro 4, tieto krásne červené, no a idú parádne. A ešte rozmýšľam, že či pôjdem v týchto Adioskách alebo v Takumi Sen 11-kách, uvidíme. Každopádne poďte so mnou do tohto týždňa a samotný pretek, alebo respektíve ešte kúsok pred pretekom si dáme v tomto týždni a race si už dáme separátne do samostatného vlogisku, takže teším sa, všetko vyzerá fajn, som zdravý, už len byť zdravý do pretekov. Let's go! A ideálne kombo na doplnené energie. Hive tyčinka, fajnová patvička, moja najľúbenejšia voda. A takýto pohľad, to je krása. Ešte aj tieto nohy. No tie nožky keby šlapali o týždeň, tak to by bolo úplne super. O týždeň desiatka v Prahe, 2 týždne na to desiatka v Prievidzi. Ak by to náhodou nevyšlo, určite sa vidíme viacerí z vás aj v Prahe, viacerí z vás aj v Prievidzi. Ak tam budete, tak kľudne sa zastavte, pozbuďte. Ak nebudete bežať, ale budete povzbudzovať, tak kľudne môžete spraviť nejaké videjko, budem rád, ak potom zazdieľate, hodím to do vlogisku. Čaute, máme tu pondeloček. No, ukážeme si teraz tento týždeň aj čo chálujem pred pretekmi, čo mám každé ráno na stole, nejaké raňajočky, obedíky, večere, hovadinky, žradlo, lebo to vás zaujímalo, tak vyskúšame, či mi to pôjde nejakým štýlom zdokumentovať. No a každé ráno začínam elektrolyty, mám tu takéto malinkové od Korx a samozrejme kreatín Hive. Čiže toto je taký rituálik, teraz je to samozrejme moderné, každý druhý má nejaké svoje elektrolyty, každopádne nejaký ten čas už na tom fungujem. Ideálna vec, doplnenie elektrolytov je základ a hlavne tieto konkrétne od Korxu obsahujú úplne že ideálny pomer všetkého, až by som povedal, že trošku aj viac, čiže pre takých endurance športovcov úplne ideálne. Moje žene napríklad nechutí, lebo je to slané, no, tak to má byť slané. No a kreatínik sa berie jednoducho. Lyžička, šupneš to do huby. Hotovo. Robiť raňajočky. Robím si takú praženičku, ale tučí, každý to volá nejako inak. Slaninka, maslo, na masle sprážim aj so šampiónmi. Potom si rozrobím takto vajíčka, keď sa mi chce. A plating vždycky mám cibulku, to dávam na vrch, nejaké paradajky, syr
A vajca už nejakým štýlom nesolím, už iba fakt ako možno, že 4 vločky na to dávam. Keď aj tak bacám elektrolity a veci, tak dávam tam nejaké 3 vločky soli, nech to má trošku lepšiu chuť. A decit. A kávička k tomu samozrejme. No, čiže takto nejako to u mňa vyzerá. Toto je z 3 vajec iba. No, keď chcem akože veľké raňajky, tak sa dám zo 4, ale väčšinou to je z 3. Syr. Tu nejaká cibulka, sherry, jedna vianočka s maslom, vodinka a káva. Takže tak, ideme. No, už tu mám pre vás nachystané balíčky na Vinted. Tak nezabudnite pozrieť, lebo ďalšie tenisky a milión ďalších vecí mám nahodených. A zabudol som si odkliknúť hodiny, čiže som hore nejakú hodinu možno. Tak poďme sa na to pozrieť. Včera sme mali intervaly, takže bude to trošku spánok 7:33. Môžete sa pozrieť, spal som od 22:47 do 6:36. Takže good. HRVčko už ide hore. Pekne. No tak, pondelok sa môže začať. Keďže máme dneska 1. septembra, tak ostávam na home office. Nelajcnem si tú cestu cez Bratislavu, takže dneska z domu. Takže vybehujeme tomu a dneska by som si prešiel jednu z trás Trail Tour, takú tú dlhšiu, tu u nás v Karlovke v lese, takže zoberiem vás na kamerku na čelo a prebehneme si to. 10 som dneska nemal, pretože aj dosť veľa vecí v práce, ale teraz pred obedíkom si tu pozerám, akým štýlom to vyzerá zatiaľ s výsledkami na Trail Tour. A teším sa na dnešnú svoju prvú etapu, ktorú si šuchnem a to bude presne táto krasavica. Fajnový okruh, tu v mojom lesíku, takže teším sa už na porobotie. No, dnes na obedík bude stokárske jedlo. Jo. A spravíme si easy cestovinku s tvarahom. Slaninka. Takže máme skoro 12 hodín. Obedíček, nič extra. Normálne je cestovina, tvaroh, slaninka. Easy obedík z 3 surovín. Let's go. Tak, a už valím, idem behať, Trail Tour. Odveziem zasieločku a mastíme. Kamerka je ready. Takže aktuálne sa nachádzam už na parkovisku, odparkoval som auto, zásielky sú podané. No a idem na to. Navigácia je v hodinkách, trasu plus minus poznám. Takže štartujem, trošku sa rozklusám a idem to tam bacnúť. No, 68 metrov, čo bude tu na doprava. Neviem teraz, či po tej trailovej, alebo po ceste. Štartujem, ale predpokladám, že po tej trailovej. Som na dráhe, takže môžeme ísť. Fuj. Fú, hneď stojka od začiatku. Špinavci. Akože ten štart, ten ste vybrali dobrý. Sú to len 3 také v Karlovke a v Dubravke, čo sú také odporné. A toto je jeden z nich. Ale už je dobré. Ideme. Tak. A teraz už sme v mojom húde. GPS-ku kúruje trošku, ale idem dobre. Hej. Každopádne celkom lahoda, ale tak viem, čo ma čaká. Teraz idem hore na kobylu do výbehu, len ešte chvíľku vyprášim nohy tu na rovine a ideme do toho. To už poznáte z mojich videí.
házať pneu vertikál a čo ja viem, čo ešte tam mám z Dúbravky. Takže let's go. Dokonca nás to šuplo. Tak to po asfalte ešte chvíľku. Samozrejme som oháknutý, keďže je to gravelový úsek powered by Craft, tak samozrejme som v Crafte. Tak, aj klasika na Kobylu. Dôverne poznám. Mali. Craft Hypervent PureTail X, aj keď asfalt, ale dobre, lebo sú ľahké a tvrdé. A táto Tridamic som mal super, čistý gravel, teraz trošku asfalt, ale z hora už pôjdeme po lesnej ceste, tak už len hore dobehnúť, házať pneu. Myslím na teba, ak a blížime sa k výhľadke. Huj. Aj nový kopec. Aj ne. Sorry. Tak tam je Rakúsko, Braunsberg. A ja idem do tohoto legendárneho dúbravsko-devínskeho zbehu. Nestratiť kameru. Tak. A ideme. Tu väčšinou bývajú aj popadané stromy, tak uvidíme, či bude niečo preskakovať. A tu to môže človek pustiť, ale dávať pozor, lebo sem tam kameň, sem tam koreň a členok je razom v prdeli, takže zatiaľ je to topká trasa. Už ma čaká len nejakých pár 80 výškových, to už tu nafúknem do 2 kopcov a valím dole k tej, čo to tam je, meteorologický ústav. Zatiaľ iba tak v klidu, uvidíme, aké budú možno aj vaše pokusy na tomto úseku. Trošku sa môžeme ponaháňať v rámci týchto 2 mesiacov, ale s mierou, lebo čakajú ma 2 desiatky a 2,5 maratóny, takže chcel by som tam ešte dobre zbehnúť, nie sa úplne tu rozsekať. A ideme do toho kopca. Aj krása. To je super, že ešte máme takto teplo. Som zvedavý, keď budeme končiť túto trail tour sériu, ako budem naobliekaný. Možno bude aj snežik. Čo ty vieš? Počasie je teraz nevyspytateľné, takže užívam si ešte minimum oblečenia na sebe. Hlavne takto, keď mastíš do kopca, tak to je za trest byť naobliekaný. No a končím, idem. Posledný kopec. Vydrbaný. Tu je tá sviňa. Hnusná. Neznášam ju. Tento a ešte ten z Devína. To sú úplne najväčšie hnusy, čo tu máme. A dnes je nejako ešte aj fajnovo dusno a teplo. Včera popršalo, takže dneska sa tu fajne odparuje. Takže je to taká bratislavská džungľa. No nič. 50 metrov výškových. Idem. 130 metrov a je to dan. Tak.
takýto lámač kolien na konci. No však jak hore, tak aj dole. No ale trať to bola parádna. Rozhodne bola grevlová. Možno, že by som tými výškovými a tým profilom aj trošku do toho climbing šupol, pretože nebolo tam málo kopcov a boli také akože celku výživné, jasne nebolo to celý čas do kopca, ale prvá polovica bola celý čas, takže nie je to úplne easy, preto aj ten koeficient 5,2, takže rozhodne sa oplatí prísť tento segment odbehnúť. No a ja idem, už sa mi nechce kecať. Je to tam, čiže Trail Tour 14,26 km dnes za hodinu 10. Takže takým tempovým tempíčkom za hodinu 10, 300 metrov prevýšenia, 14,3 km. Takže uvidíme, ako to bude vyzerať ku koncu oktobra. Jo. Takže už sme dvaja, čo sme si to buchli. Ja hodina 10, on hodina 36. Takže priestor a rezerva tam ešte je. Poďte, zúčastnite sa hociakom z vašich miest po celom Slovensku Trail Tour. No teda ja valím domov. Idem si buchnúť ešte rýchlo tyčinku. Vždy, keď idem nejaký dlhší presun, aj keď vlastne však ja som vlastne v Dubravke. Takže keď mám nejaký dlhší presun, tak si rýchlo šupnem niečo na doplnenie energie. Teraz si dám takto rýchlo tyčinku. Doma si zarobíme ešte proťačík a pôjdem s malou vonku. Let's go. Tu doma to celkom žije. Čo povieš, žena? Natáčam. Ježiši Kriste, jeden si tu. 1,5. No, besnota. Sprchujeme sa a ideme vonku! Nie. Dobre. Šéfka. Šéfka. Myška. Pomaly, pomaly. Tak, a pomerne dosť náročný deň zakončujem regeneráciou a dávam si jogurtík s vločkami a pondelok sa končí. Vidíme sa v útorok. Let's go. No, takže máme útoroček. Klasika. Raňajčky mi ženuška spravila. Mám tu takéto overnight oats, ktoré mi ženuška spravila do takýchto zvyškov arašidového masla, čiže idem si to tam poriadne povytierať s lyžičkou a užiť si raňajčky, samozrejme kávička. Muffinček od mojej ženy a nektarínka. 10. Tak, na obedík tu máme domáce zemiačky pečené v rúre, kuracie, iba soľ, korenie, zeleninka, trošku zakapnuté takým citronovým oliváčom. Akurát, nič viac nepotrebuješ. Let's go! Tak no a na pitie k tomu mám cviklové jablkovú šťavu. Neviem, čo to je za značka. Asi Rio, alebo čo to je. V Lidli to kupujem, takže tak. Vyzerá to luxusne. Idem na to. Po práci som hodinku vyhodil na ihrisku a ja si tu idem trošku na Kochajde pokrúžiť tréning. Viete, to je to tiež súčasťou Trail Tour šprinterskej, ale idem dneska šprintovať, idem si to iba tak prebehnúť, takže
Začneme tu, pekne, dáme si pár kolečiek. Tak, toto je trošku väčšia nuda, čo som išiel včera v Karlovke. Mám takýto šprinterský úsek, takže tu není dôvod na nejaký výhľady, ale aspoň, že to prostredie je v pohode. Tu poviem, radšej budem behať trailové úseky, takéto. Krásne, šikulka moja šikovná, krásne si tancovala. Dnes idem behať ráno vlastne na Kuchajdu pred robotou, takže nahraňakujem sa až potom. No, ideme na to. No hello, tak ja som opäť na mieste činu na Kuchajde a dnes ma čaká posledný taký tréning vyľaďovací, trošku na strelenie nožičiek pred Birel 10 km v Prahe. Idem 800, 600, 400, 30 sekundová pauza v tempe 3:20. Čo by som chcel, aby bolo moje rejsové tempo, uvidíme, jak sa to bude v realite hýbať, ale okolo tých 3:20. No a potom do práce. Tak poďte, trošku nám sprchlo pred chvíľočkou, vychádza slniečko, takže bude to príjemný beh. No, zapíname. Keďže idem v tempe 3:20, tak to sa super počíta, lebo to je 20 sekúnd na 100 metrov, čiže si to vieš krásne celé prepočítať, čiže za 2:40 by mi to malo trvať. A aj som vychytal teraz takú stranu, že mi bude fúkať do chrbta aj do ksichtu, takže prvá bude dobrá. Hop! A 49. Idem 400. Prvá bola effort tak 3:05 a išiel som 3:30, druhá zase 3:24 a táto 3:21, 400. Takže, ale tak možno, že to aj tým prostredím, v ktorom som, že tu nie som zvyknutý behať a je to také, ja vám poviem, nie dobre sa tu úplne beha, ale treba točiť, blízko roboty. Ešte jedna séria, pauza, posledná séria. Kilačík vyklus a domov. A dnes masaker. A tak čo už? Také dni sú. Dobehám do auta, do roboty. Raňočky. Nemal som nič. Iba elektrolyty. Elektrolyty a vodičku. Rovno som sa tu odviezol, rozbil a idem do roboty. 886 887 888. Dan, balím a ide sa robiť. A už som správna kancelárska krysa a idem si kúpiť raňajky. Ja ako bolo behať, to je jedno, že ja sa spotíš.
Tak, dnes z Topo Runningu dorazil balíček. Asics Tokyo edícia. Došli tieto parádne Asics Nova Blast. Spravíme si recenziu, nakoľko som hrdý majiteľ trojek. Toto sú peťky. A ešte v tejto parádnej colorway. Čo hovoríš? Aké tenisky? Pekné? Áno. Výborne. A ideme si povedať ešte druhý balíček, čo máme. Počkaj, toto necháme. Druhý balíček došiel od Prozis. A máme tu, že takéto proteín musli. Potom tu máme pre maminku vegan proteín vzorky, aby sme nekupovali hneď bomby. Miuška, skontroluj. Potom tu máme, že peanut chocolate butter. Freaking good chocolate tam píšu. Potom tu máme takúto lakocinku. Peanut butter. Caramelized pecan. Čo povieš? Pekan. No pecan. Potom tu máme kreatín. Chcel som kúpiť Crapture, ale už som si neuvedomil, že som zobral tento, a tak hádam sa z neho nedoserem. A potom tu máme takýto krásny izolát proteín, keď dožerem Jim Beam. A to je všetko. Dobre? Miuška, môže byť? Áno. Výborne. Takže k toľko unboxingu ideme večerať. Papať! Ideme papať! Yes. Ty máš sáčok. Ako povieš? Sáčok? Sáčok. Krásne. Pusinku mi dáš? Toto. Dáš mi pusinku? Na kameru mi dáš pusinku? Dáš mi pusinku? Tak. Krásne. Urob papa. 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 Tak, idem si to zraniekovať v krásnom zátiší Nova Blastov a tejto novej Prozis krabičky, čo budeme testovať za chvíľočku. Takže, dobré ráno. Tak, kam ideme? Na zmrzlinku? Áno. Ice cream? Áno. Ajde. Ty puk. Puky, ťuky, ťuk. Puk. Tak, a dnes idem otestovať Nova Blasty v praxi. Síce len 5 km na zmrzlinku, ale ako referencia to bude bohate stačiť. Let's go. Čo nechceme? Ja ti to zoberiem. No, tenisky splňajú presne to, na čo sú. Úplne comfy, príjemné na nohe, tlmenie topka, pekne široké, dobre držia. No, my si dávame takto zmrzlinočku, všakže ham. No, takto sa s vami lúčim vo štvrtok. Zajtra do obeda, možno ráno cestujeme do Prahy a celý pražský vlog bude už v ďalšom videu. Díky pekne, držte palce a vidíme sa v Prahe v sobotu 6.9. 10 na Jadran.